Richard, sedíme tu tak po práci, spontánne, s voľne pohodeným štábom a ja si uvedomujem, poznáme sa už nejaký ten piatok, ale ja nič neviem o tvojom detstve. Čo bola taká tvoja naozaj obľúbená hračka? Vieš, Martin, vyrastali sme bez mobilu, bez internetu, bez tabletu. A tým pádom bolo aj tých hračiek menej. Ja napríklad som mal húpacieho koníka. Mal som ho rád. Vieš, tá doba vtedy, ona nebola jednoduchá, obzvlášť nie v mojej rodine. Moji rodičia neboli žiadny veľký intelektuál. Otec zubár, mama právnička. To nebolo tak, že kedykoľvek doniesli plné tašky niečoho domov. Iní chlapci, ktorí mali v rodine mesiara, pumpára, alebo aspoň niekto, kto športové boty predával, že niečo sa dalo. No, nedalo. Vieš, ja viem, že ty ma máš ako syna, ale nerozumiem ti. No, pozri, tak uvediem ti jeden príklad. Skladal som pionierský slup, bolo to niekedy v apríli, bola veľká zima a mňa oblekli do krátkych tesilákov, lebo dlhé tesiláky neboli. Lebo plánované hospodárstvo zabudlo obstarať dlhé tesiláky. Takto sa žilo. Ľudia robili od skorého rána vlastnými rukami. To nejak dnes, že kadejaký trulo obstará vlastnou hlavou 30 či 50 miliónov. Nehovoriac o rifliach. Keď si chcel rifle, tak si najprv musel spáchať trestný čin a zameniť u niekoho bony, u nejakého vexláka. Dobre, Richard, prevraťme list. Povedz mi niečo o cirkvi. Mali ste v rodine nejakých kňazov alebo rádové sestry? No našťastie sme nemali. Veď by nás boli komunisti prenasledovali. Tak ako prenasledovali kohokoľvek iného, kto mal iný názor. Komunisti kradli ľuďom slobodu.